Zdravím vás, je tu Maniak, je tu ďalšie pokračovanie v Prenhejtu. Zahráme si tentokrát za Karlu. Karla! Práva zmornice, mi udržala z hovoru celou noc. Mi stále mi odpovedal na otázky, spíše další přidala. Zabil vrah svou oběť úmyslně, bolestivě a pomalu. A tady je nějaké spojení s přítelem Kirsten. To mi poslal e-mail Kirstena, proč? Tenhle training s Tylerem je přesně to, co potřebuji. Musím si pročistit mysl. Trochu se zapotit. Sakra, vypadáš přehnaně, Karlo. Jsi určitě v pohodě. Jsem v pořádku, proč? OK, ne, dřív se procvičíme, jde mi vědět. Až bude připravena. Jasně. Ok, tak se mi procvičit. Čo to tu máme za prístroje všetky? Ideme si urobiť tehličky. Nebaj sa ty nič. Húra! Že jeden? On jeden si. Ty si silná, poďme! Dala viac dobrá cuka na klasnici ako to. Poď! Uviem! Nedá tú čiarku tam kurva dostať! Ešte jednou vám budú pripravená. Mňa roztrhlo skoro. To som na klasnici. Počka napísa. Pitie je dôležité pri posúvaní. Dobre, došlo pitie, nevadí. Teda si toho nevšimol. Čo tu máme ďalej? Boxovacie vrece? Je tu lano! Máš pohľad! Ty bysťu... Dáš zabrať tej klavesnici môj... OK, to stačí. Jde na to. I'm ready to get in the ring. Ešte na to nechcem ísť. Tuto činky ešte zazdvihnú. Alebo dobre, pôjdeme ho vypliaskať. Kde ho vypliaskať? Mám ísť do ringu? Hej. Připraven? Hej, co takový spiech? Ešte mne nechť čo chcete zahrať. A pak si to rozdáme. Si to chceš rozdať? Čo ty niga? No a počkaj, čo toto máme ešte? Toto je čo? Neviem gymnastiku cvičiť? Rozťahovať nohy a tak. One. Two. No ty sa zapotíš teda. 7! 8! 9! 10! OK, to stačí. Idem na to. No a chlape, už si zapotený dosť? Počkaj, ešte tu. Tak toto, toto presne. Toto je to. Tak toto je jeho hlava. 1. Ja, dáme, hej. A to už si vravela. Ako sa opakuješ? No, počkať, vidíme, či už chce bojovať. Hej, dokud tu budeme ešte mladí, okej? Ešte chvíli a bude to. Drbne nás ne. Skúšam si poskúšať všetko. Čo som ešte neskúšal? Toto sa dá skúšať. Vidím, sa tu naťahuje ako, neviem, keby 100 metrov išiel behať. Toto nie. Toto som bol. Tieto činky? Nie. Toto? Nie. Jaký bonus? Neviem, že tam bol bonus. No tak Tyler, poď. Čo sa ďalej, Tyler? OK, tak sa drž. Tak čo už ide cvičiť, či čo? Počkaj, čo toto tu je? Připraven? Hej, to takový spiech, ešte mi niekto chce zahrať. A pak si to rozdáme. Videl, len tu sa rozohrievaš, ako neviem kto, ty kokos.
Počkaj, tam som zvyčil, kde ma ešte toto skúsiť. Čo to sa nedá? Ešte, ešte sa napej. Chvíľu pôjde strikať, nevadí. Čo teraz, čo? Čo si jem skúsiť? Ideme na lano ešte raz. Lano sa mi páči. Oh yeah! We're back! Yeah! Okay, I'm warmed up. I'm ready to get in the ring. A to už vieme, to už vieme. To už si opakoval. To boxovacie vracenie? Není toto? Čo odo mňa z ženska ešte chceš? To ešte skúsime toto raz. To bolo dosť náročné. Ľudia majte hličky, aj. Jedna! Dva! Tri! Štyri! Päť! Sedem! Osem! Deväť! Do piči. ESA! To mi stačí, hlad. Kapatý sa úplne. Dobre. A teraz už naozaj. Poď. Idem ťa rozbiť. Hej, dokud ešte v dole mladí, okej? Ešte šilný! Ja ti už rozbijem hlavu činkou, toto už není možné. Čo tu mám, jogu začať cvičiť, či čo? Hasákom? Oschladiť? No tak poď ešte to zaslúšať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tuto je easy. To je neviem, že by si do toho boxovala. Dobre, na 5. Ja viem, prečo nechce debil cvičiť, lebo musím za ňou hrať. Aaaaaa, to je skurvená hra. No. OK, Niggy, ideme na to. Ešte nám to spadnú na hrúď a zlomí si. Všetky kosti. 3, 4, 5, 6, blázon. Dáš 7? 7. Dobře. Už ide 8, už ide 8, vidím ho tam. Tak. 9. Desiatka, už je tam, už je tam, no, poď! Yeah, I'm in pretty good shape this morning. One more set and I'll be ready to get in the ring. OK, si v dobrej forme. Verím ti, no ale ono je prepadavky. Toto nie? Ježiš, otočí mi kamera pohľad. Počka, napísa. Vypijete z jedného fľašového plastového oneho? Oh, bože. Tá ženská, dúfam, že sa obstalo nenapie. Nie naozaj. No, no tak, toto chcem vidieť, ako to funguje. Otoč sa k tomu. No, hura. Ja aj toto viem, čo je. Tak to dáme na žičke. 3, 2, 1, poď! 1! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! Sme dobrý, ty kokos. Zničený som jedne, wow. OK. Ešte jeden vravel? OK. Čo tu máme ešte? Toto, nie? Toto, nie? Tie činky by sme chceli. Tieto malé. Podaj sa, Rytka.
Čo to ty robíš za vecičky? No tak poď, ideme brúšne svaly, či čo ty ideš? Ne, tiež kliky robiť! Dobre. Jedna je za babičku, druhá je za otecka, tretia je za mamičku. Čo to je za sestru? Piatá je za kolegyňu. Šiesta je za mňa. Siedma je za... Dobre, čo sa byl na tom otách? Osma je za jeho ďalšiu obeť. Deviata je za jeho mamu. A desiatu. To neviem ani, či si dal desiatu, klameš nás. Super, idem na to. Hurá. Čo to bola za pesnička? Kde si radio môžeme pustiť? To je ale hrozná hudba. Dobre. No a ja chcem hrať za žienku. A za žienku ho vyplieskať. Dámy a pánové, vítejte v Las Vegas na zápasové medze! Rozným tavem, milí ste vás zabíja ten Karol Bonte! Ok, idem na to. No jasne, kto tady pořád říká něco o tom, že se pořád chovám jako dítě. Let's do this. O to ještě má smačet. To staješ na pravil, Karla. No, to ty, to ty. Ach, to bude špinavý zápas. Ha, je na nula pre mňa. No, oh, ty hrozná suka, počkaj. Ako osnádzate? Ja sa nekam mu... Teraz. Pohode? Jo, jo. Teraz sa nebude všetriť. Tak, to. No, že to je všetko nemožné. Sorry, kamo. Kurva! Asi utekol v Mortal Kombat. OK, da. Tak jo. Prečo? Aká? To je ale uvidná. Chcel by som vidieť, ako sa ide v posteli. No, tak. Ja na to môžem. No, som dobrá, som proste dobrá. No, tak, pozeraj. Pravačka. A pravá noha. No, som skoro. No, poď. Stávaj. OK. Tak sa fakt nemiem všetri. Už som... No! A... Oj... Prusný... Co? Jo! K.O. Carla win. Dáme ešte jednou? Nope. No, mám dosť, dám si spakovať spátky do práce. Zase. Dostal si na preba. Nemyslíš dostať tú zavej? Ja si myslím, že kousek sklonanky, ktorý nám chybí. Namáhaš sa zbytočne, ten chlap je psychopat. Uzavřená kapitola. Možná. Ste, ho chci najít a vystiť sa, že to neudal znovu. Dostaneme ho. Chlap, ktorý za sebou zanecháva takovou spoustu úkazů, nechce chybu udělat. Musí. No to tak jednoduše bude. Doufám. Ja taky doufám. A toto bol posilňovský let's play. Teda diel. Prenhejtu, ak sa vám toto video páčilo. A chcete, aby nadalej vyhrával Karla Volenty v posilovni, tak určite dajte like. Majte.